Nová séria S7 má rovnaký systém DNA ako séria X9 a je vybavená revolučným balíkom technológií. Vďaka tomu máte k dispozícii pokročilé technológie pre konzistentnú vysokú výkonnosť, ako aj presné informácie o zbere poľnohospodárskych plodín. Tu je 10 najdôležitejších technologických noviniek. Luxusná kabína. Kabína série S7 je identická s kabínou nášho špičkového kombajnu X9. Je maximálne pohodlná, špičkovo vybavená, tichá a priestranná, s mnohými prvkami, ktoré sa zvyčajne vyskytujú len v prémiových vozidlách. Sklo od podlahy až po strop poskytuje vynikajúci výhľad na šikmý dopravník a dokonca aj na najširšie žacie stoly vo dni aj v noci. Je tiež vybavená množstvom drobností a premyslených prvkov, ktoré čoskoro oceníte. Dvere majú napríklad elektrický zatvárací mechanizmus. Tým sa vytvorí perfektné utesnenie a keďže je v kabíne pretlak, pri otvorení dverí do nej nevniká prach. Zamilujete si aj pohodlie. Aktívne sedadlo 2 absorbuje takmer 90% všetkých vertikálnych pohybov, čím zabezpečuje uvoľnenú a plynulú jazdu. Okrem toho sa otáča až o 16 stupňov doľava a doprava. Perforácie na chrbte umožňujú ventiláciu vzduchu a k dispozícii je aj masážna funkcia pre dokonalé pohodlie. Okrem toho pohodlné opierky nôh umožňujú uvoľnené držanie tela počas dlhých dní zberu. V strope sa nachádza informačný a zábavný systém s dotykovou obrazovkou. Bezproblémovo sa pripojí k vášmu smartfónu. Ľahko sa používa a je dokonca vybavený funkciami Apple CarPlay a Android Auto. K dispozícii sú aj dva reproduktory a basový zosilňovač pre vynikajúci zvukový zážitok zo všetkých strán. Výkonné displeje. Zväčšené rozmery najnovšieho displeja Command Center G5+ s vysokým rozlíšením výrazne menia ovládanie kombajnu, pretože na jednej obrazovke môžete zdieľať viac informácií. Je vybavený super rýchlým procesorom, veľmi rýchlo reaguje a v základnej výbave obsahuje balík dôležitých softwarových aplikácií. AutoTrack Data Sync a konektivitu JD-Link. Ak si vyberiete rozšírenú licenciu G5, získate naše najobľúbenejšie funkcie pre presné poľnohospodárstvo. Staffy RTK, zdieľanie údajov na poli, AutoPath, Machine Sync pre jednoduché vyprázdňovanie zajazdy a AutoTrack s automatizáciou otáčania pre bezdotykové otáčanie na úvratiach. Môžete dokonca pridať ďalší displej pre špecializované aplikácie, ako je mapovanie úrody alebo navádzanie. Úžasný nový displej na rohovom stĺpiku zobrazuje aj všetky informácie o stroji, ako je palivo a výkon motora. Automatizácia nastavenia zberu. Vyvinuli sme úplne nový a ľahko použiteľný asistenčný systém pre obsluhy, nariadenie vašich priorít pri zbere. Vďaka automatizácii nastavenia zberu sa počíta každé zrno, čím neustále dodržiavate nastavený cieľ. Jednoducho si nastavíte limity, ako sú straty, kvalita a čistota obilia a Combine S7 sa postará o všetky potrebné nastavenia. Systém je vybavený novou technológiou snímania strát a neustále analyzuje výkonnosť v porovnaní s nastavenými limitmi. Nastavenia sa vykonávajú automaticky s cieľom optimalizovať kombajn a zabezpečiť, aby tieto limity neboli prekročené počas zberu. Prediktívna automatizácia pracovnej rýchlosti. Dokonalý balík technológií série S7 teraz zahŕňa úplne novú prediktívnu automatizáciu pracovnej rýchlosti. Tento systém je prvým v odvetví, ktorý využíva viacero snímačov na predpovedanie hmotnostného objemu toku plodín a na základe tejto predpovede udržiava optimálnu pracovnú rýchlosť. Okrem toho, dve kamery namontované vpredu neustále skenujú plodinu v dostatočnom predstihu pred žacím stolom a automaticky regulujú pracovnú rýchlosť kombajnu na základe aktuálneho stavu plodiny. Keď pridáte automatizáciu nastavenia zberu, nebudete musieť neustále vykonávať úpravy v prípade poľahnutých plodín alebo iných situácií na poli. Týmto spôsobom sa využíva a zachováva maximálna výkonnosť kombajnu. Mimoriadne všestranný rotor. Rotor s veľkým priemerom pracuje rovnako dobre s malými aj veľkými zrnami. Z tohto dôvodu Combine S7 dokáže uspokojiť potreby poľnohospodárskych podnikov aj s viacerými plodinami.
Podávanie pod uhlom 270 stupňov zabezpečuje rovnomerné plnenie, pričom mlátená hmota sa otáča až 2,5 krát v priestore mlátenia, čím sa vytvára oveľa väčšia efektívna mlátiaca plocha ako pri tradičných koncepciách mlátenia. Mohutný rotor s priemerom 749 mm má tiež obrovskú zotrvačnosť na dosiahnutie skvelej separácie. Presný príjimač Starfire. Nový príjimač Starfire 7500 integrovaný do strechy kabíny je kalibrovaný z výroby a poskytuje zlepšenú presnosť. Signál SF1 je súčasťou základnej výbavy a ponúka presnosť 15 cm medzi jednotlivými prejazdmi. Môžete prejsť aj na novú licenciu SFRTK, ktorá ponúka presnosť až 2,5 cm medzi jednotlivými prejazdmi a opakovateľnosť 5 rokov bez potreby sieťového signálu základňovej stanice. Snímanie kvality obilia. Snímanie kvality obilia Harvest Lab 3000 vám poskytne cenné informácie o vašom poli, ktoré môžu zmeniť spôsob vášho hospodára. Každú sekundu sa pri zbere zaznamenáva a mapuje presné meranie vlhkosti, bielkovín, škrobu a tukov v závislosti od zberaných plodín. To vám umožní skladovať a spravovať jednotlivé zbery plodín na základe kvality. Poskytuje tiež dôležité údaje na analýzu vplyvu aplikácie živín na veľkosť úrody, bielkoviny alebo tuky. Vďaka tomu môžete lepšie porovnávať jednotlivé odrody plodín a s istotou plánovať aplikovanie hnojív na nasledujúcu sezónu. Presné vyprázdňovanie. Vyprázdňovacia závitovka je vybavená rovnakou nastaviteľnou koncovkou, ako používa séria X9 na vyprázdňovanie bez strát. Ak k tomu pridáte špičkovú rýchlosť vyprázdňovania 150 litrov za sekundu a voliteľnú funkciu Machine Sync na automatické ovládanie prívesu, Combine S7 zmení vašu logistiku zberu. Vylepšený drvič. Vylepšený systém pozberových zvyškov zahŕňa lepšiu distribúciu a nižšiu spotrebu energie. Teraz je vybavený nožmi X-Cell z kombajnu X9 so zárezmi s nízkym odporom, podobným tým na golfových loptičkách. Na bočnej strane boli pridané ďalšie vetracie otvory na zníženie protitlaku a zlepšenie prúdenia vzduchu cez sitovú skriňu. Hydraulický pohon rozmetávača rastlinných zvyškov bol nahradený účinnejším mechanickým pohonom a poskytuje rovnomernú distribúciu aj pre najširšie žacie stoly. Energeticky efektívny Harvest Motion. Zlepšenie účinnosti pozberových zvyškov je jednou zo série zmien v pohonných systémoch kombajnu, ktoré prispievajú k výraznému zvýšeniu palivovej úspornosti. Túto technológiu sme nazvali Harvest Motion. Ďalšou podstatnou zložkou systému Harvest Motion je nový motor JD14X, ktorý sa už osvedčil v našom kombajne X9. Namiesto 2100 otáčok za minútu poskytuje efektívny výkon pri 2000 otáčkach za minútu. To sa dosiahlo rozsiahlými zmenami systému riadenia výkonu motora a optimalizáciou otáčok pracovných komponentov, ktoré sú dôležité pre správnu činnosť kombajnu pri zbere. Modely s balíkom technológie Ultimate sú vybavené aj inteligentným riadením výkonu pri zbere. Neposkytuje vám to len krátkodobé navýšenie výkonu pri vyprázdňovaní počas zberu, ale systém umožňuje využívať funkciu inteligentného riadenia výkonu počas celého zberu. Tu v rámci technologického balíka Ultimate si môžete nastaviť maximálny výkon na 105%. Nové digitálne kombajny. Poznatky o budúcom zbere.